prácu by som charakterizovala asi ako nejaký zhluk environmentálnych tém, ktoré majú svoje ďalšie podtémy, ale dokopy vytvárajú jeden celok. Mňa inšpiruje ohromné množstvo situácií a vecí okolo mňa. Prechádzam už pár rokov záujmom o ekologické dopady na krajinu. Inšpiruje ma tá beznádej a nezáujem spoločnosti. Ako sú rastliny, kvety, ovocie, štruktúry alebo rôzne vrstvy pôdy. Všetko, čo ma zaujme, si fotím a potom použijem alebo prepájam s fotkami z kníh, rôznych encyklopédií alebo iných zdrojov, ktoré sa ku mne prirodzene odniekiaľ dostanú. Momentálne je stredobodom môjho záujmu kniha Bratislava neplánované mesto. Pred nejakým časom som sa sem presťahovala z Prahy a je to tu pre mňa celkom fascinujúce. Chcem sa dozvedieť čo najviac o architektúre a histórii Bratislavy. Ale aspoň v malbe to cítim tak, že sa tu maliari boja vykročiť z komfortnej a bezpečnej zóny figurálnej a expresívnej malby. Podľa mňa človek a umelec sa vyvíja a mení. A musí to byť poznať aj v jeho malbe.